A hľadaš na predaj klasický panelový byt, scrolluj ďalej. V prípade, že hľadaš niečo zaujímavé, pozeraj video. Nachádzame sa v širšom centre Prešova na Vodárenskej ulici číslo 2, kde máme na predaj trojizbový byt, ktorý sa nachádza v oplotenom súkromnom pozemku, kde nový majiteľ môže využívať benefity ako je spoločný dvor, parkovanie, vlastnú záhradku a prípadne aj garáž. Ak vás táto ponuka zaujala, kontaktujte ma a dojdeme spoločnú obliadku. Moje meno je Martin Čuha, King Real.